Miluška, ahoj. Už si priletela? No, nevieš, že prídeš. Kto volal? Láslo. A čo chce? Recept na bešamelovú omáčku. Áno, stav je 0-0 a ide sa kopať penálty. Tak môže byť nejaký futbal dôležitejší ako tvoja vlastná manželka. Ujíma, akú trefu bude mať ten fešák v modrom drese. Trapný, chcem dieťa. Čože? Pre mňa za mňa si nájdi milenca, ale dieťa. V prostosti. No, Lenčík, ty nemáš milenku, môj drahý. Milenka. Dobre, že hovorí. Počkaj. Tak to bol naozaj zaujímavý zápas. 85 minút sa na trávniku nič nedie. Prosím ťa, povedz taxikárovi, aby ťa nezaviezol domov, ale do bystra u doktora. Nie, ešte som to mame nepovedal. Ludíku, tak ja neviem, potrebuješ toľko tých všelijakých kostýmčekov. Lacika, my pracujem na ministerstve. Žiariví boli inžinieri z Černobylu. Pozri, napríklad, toto stálo len 1500 korún. 1500 korún za lyžiarsku kuklu. Tole máš čo? Však to není mini sukňa, to je mikrosukňa. Ja vôbec. Tak čo povieš? Toto je akože ten... Však ale toto už je naozaj moc, toto by neobliekla ani sladká. Nevhádané, no, tu máš mrkva, poď to. Inak, chcem akože na našu Aňu, čo ty tak ako povieš? Škoda, že si moja mama. Ale Gerkej! Vidíš? Áno? Vieš, čo to je? Behá to po stromoch a je to modré. Veverička v modzerkách. Dnes mi príde dcéra. Príde naozaj moja dcéra. Miluška! Poď sem, nech sa ťa povím. Flaškovú desinu, dobre vychladenú. No, je to moja dcéra. Ak si ešte Zuze nepovedal, že som prišla, mám pravdu? Ale tak nemal som čas. No tak kedy povieš Zuze, že som tu? A myslela si, že sa uchytíš v tom Francúzsku a teraz je dílerka, prosím ťa, má plno roboty, predáva tie hovadiny z teleshoppingu. Vieš, aký je rozdiel medzi palacinkou a svokrou? Pacinka je dobrá, teplá a stočená a svokra studená a vystretá. Ty hovorím, že to moja dcéra práve sa vrátila z Francúzska. Olala. Vieš naozaj ani jednu vetu? Jednu viem. Tu le fais une conne fois, je vais te vivre. No krásne, no vidíš, no. A čo to znamená? Ešte raz to urobíš a vyhodím ťa. No nič z toho nerob, no. Máslo! Moja asistentka z ministerstva, Agáta. A ja som zase bol hajzel opraviť. Ne, ja som autom. Žiguli. Nevideli? My sme už dakedy. Déjà vu. On ma tuším fakt nespozná. Tak áno, veď kedy ťa videl naposledy pred 10 rokmi úplne ináč vyzerá. Ildika, Serena, musím ti povedať dačo strašne dôležité. Počula som cengač. Nemaj, ne. Urobím len zelo ako adno. Počúvam, Lacika. František má milenku. Čo tu rozprávaš z prostosti, veď... Ešte mi ju aj predstavil, že to je dajaká asistentka z ministerstva. A ako volala? Že Agáta. No však hajzel im pokazil, tak sa bol opraviť, ne? Na gynekológii. Ne na gynekológii, ešte neviem, o čom ty rozprávaš. Však bar u doktora, kaviareň, tak volá. Ale sú to naši susedi. Všetko do seba zapadá, ako prúcle. Jo? Však on si ju doviedol domov. Aj pohárec. Ani si nevieš predstaviť, ako som sa na teba tešil. Hovorí mu Fero. Poď sem, nech si ťa vystiskám. Ukáž sa. Za to ty si riadne pribral. Musia poznať už veľmi dlho a František ti nikdy nič nehovoril. Nikdy nič. A že kamarát, chrapunie to. Je. A kedy príde Zuza? Každú chvíľu. Tak idem rýchlo do sprchy. Ja zatiaľ pripravím posteľ. Musíme zasiahnuť. Byť pýtam. Musíme ísť k Františkovi skôr, než tá pobehlica príde zo sprchy. Ideme k Františkovi, akože na návštevu. A som zvedavá, ako bude tráviť. Čo je? Agáta. V sprche? Ale to nie je Agáta, Ja viem, že to nem Agáta. Agáta nem asistentka na ministerstve. Ide sa nem hanbíš, František. Toľko rokov klamať Žužu vyhadzov. Asi chcela povedať výpoveď. Čo sa deje? Žužu, vychod domov, chodím domov. Ale prečo? Prečo? Zuzana! Milenka. Oni poznajú. Dnes budeš spať s nami a zajtra ti
kúpi postel. Nám vadí, že bude spať v jednej posteli s jeho milenkou. Pokoj sa, to je naša dcéra. Hlava jedna deravá, sklerotická. Keď sme sťahovali s Komárom do Bratislavy, vieš, čo sme nechali doma? Tvoj mozol. Ty tiež uverila, že to Milenka v poháre, fičali postele. Nehnevaj, ale teda tak to vyzeralo. No tak ja som ich videl v bare, ne? Za ručičku ju hladká, pozerá na ňu ako babička na panenku Máriu. Dáme si šampanské na oslavu príchodu našej cérenky. A tak kde mám teraz spať? Tak dnes večer môžeš v spálni a František bude spať tu. To je na čo? Zľakol si sa? Neboj sa, toto budem predávať. Mohli nechať aj my dvaja, čo povie. Futbal, skoro by som bol zabudol. Dobrú noc! No tak, ale veď tu má spať Milka. Nie, kde budem spať ja? Ildiko, kde? Študuje lesné mapy. Svedomitá sekretárka. Je.